Vítam vás v našom sade školskom, takže môžete vidieť, že tu máme veľa ovocných druhov. Takže povedzte mi vy, čo poznáte, aké ovocné druhy? Čo? Čo papáte, čo ľúbite? Môžeš hovoriť. Hrušky, ďalej. Jabloň. Výborne. Ja som prišla so šiestákmi, so šiestou v rámci biológie, namiesto akože na exkurziu, na zahradnickú školu. A hlavne teda my sa zameriame na tento sad, potom na skleníky a na takéto veci. A tu je Lienka. A to, čo v tomto domčeku bývajú? Čo je? Čo je to? To je bystruška potočná. Čo tam? Dve čele tam? Je to pre nás prínos pre detičky, lebo naživo vidia vlastne tú prírodu a vlastne vo výchovnom vzdelávacom procese máme aj teraz ciele, ktoré my sledujeme rozvoj dieťaťa v tomto, tejto oblasti, takže veľmi to teraz padlo dobre a ešte aj slniečko nám k tomu prispieva, takže sme spokojní. A čo je to vlastne za domček? Mizí hotel. Mizí hotel. My si tam vlastne ubytujeme alebo dávame priestor včelám a všetkému hmyzu. Vlastne. A oni nám za odmenu idú teda opäť stavby. Dobre, hotovo? Tak to.